Tak, čaute priatelia, vítam vás v prvej epizóde môjho podcastu a úvod tejto epizódy chcem venovať v krátkosti tomu, prečo tento podcast vlastne vznikol. Podcast nesie názov Do stredu a vzniká ako reakcia na to, čo sa momentálne v našej spoločnosti deje. Na túto obrovskú vojnu medzi liberálmi, konzervatívcami a keďže ste toho súčasťou, tak väčšina z vás, ktorá sleduje spoločenské dianie, nemohla nezaregistrovať tú obrovskú polarizáciu spoločnosti, ktorá sa vo väčšej či menšej miere začala prejavovať už od pandémie COVID-19 a vojny na Ukrajine a jej následky sa prejavujú v našom každodennom živote. Poznáte to. Otvoríte Facebook, boom. Idete na návštevu k rodine, boom. Tlačovka, boom. Fico, boom. Šimečka, boom. Gaza, Ukrajina, slnečkár, dezolát, boom, boom, boom. Takže nádych a výdych. Ste na správnom mieste. Tento podcast bude ako pilulka, ktorá síce bolesť nezaženie, ale otvorí vám oči. Tak poďme na to. Poďte sa so mnou depolarizovať a nechajte ma vtiahnuť vás opäť do stredu. Časť prvá. Mainstream versus alternatíva. Takže máme tu krízu demokracie, alebo ako som už spomínal, vojnu medzi liberalizmom a konzervativizmom. Ale vyzná sa v tom vôbec niekto? Aj keď vás každý bude presviečať o opaku a vysolí na vás kopu argumentov, upratať tento chaos majú problém aj renomovaní sociológovia. No my sa o to pokúsime. A musím sa vám s niečím priznať, milí konzervatívci, a áno, musím sa s niečím priznať aj vám, milí progresívci. Čítal som mainstream a aj alternatívu. Súčasne. A áno, bolelo to. Som chalan s liberálnym backgroundom a mne proste nešlo do hlavy, že ako je možné, že tá druhá strana sa tak očividne mýli. Keď máte totiž zapnuté len mainstream médiá, tak je veľmi ľahké podľahnúť presvedčeniu, že tá absolútna pravda je na vašej strane. A to isté platí aj pre alternatívu. A tak, kde sa plodí ten nesúlad? Ako je možné, že je niekto totálne proruský a vedľa neho býva sused o ulicu vedľa, ktorý má úplne opačný názor na Európsku úniu, Rusko, Ukrajinu, Palestínu, Izrael a neviem ešte čo všetko možné. Vážne si myslíte, že povedať o niekom, že je len proste hlupý dezolát, prejedený hoaxmi, alebo naopak je to progresívny latečkový slnečkár je dostačujúce? A ak áno, tak tu s vami budem ostro nesúhlasiť ja. Možno vás to prekvapí, ale ľudia na oboch stranách spektra majú hodnoty a každý si myslí, že práve on je ten, kto koná dobro a tie jeho hodnoty sú správne. Myslím si, že vzájomné pochopenie týchto hodnôt je jedným, ale neúplne jediným kľúčom k porozumeniu, depolarizácii a k pohybu do stredu. V tomto podcaste vám pripravím koktejl, kde budeme miešať mainstream, alternatívu, kde sa budeme racionálne pozerať na veci a budeme sa snažiť obísť tieto naratívy a skôr sa pozerať na to, čo sa reálne deje, ako na jednotlivé interpretácie ľudí, ktorí majú nejaký záujem skresliť realitu. Časť druhá. Lavica versus pravica. Na vysvetlenie jednej veľmi dôležitej myšlienky mi dovolte krátku exkurziu do minulosti. Naše moderné dejiny demokratickej spoločnosti, aj keď o výroku, že či naozaj žijeme v demokracii, si ešte spolu v budúcnosti určite zapochybujeme, tak tieto naše dejiny ovplyvnil jeden dôležitý milník a to je moja milovaná Veľká francúzska revolúcia. Nemusíte sa báť, vysvetlím to veľmi jednoducho a skoro ako detaily nás budú zaujímať veľké spoločenské pohyby. Tak, francúzska revolúcia v roku 1789 je moment v dejinách, kedy zaniká feudalizmus a vzniká moderná občianska spoločnosť. Feudalizmus je prísne hierarchický systém, kde je na najvyššom vrchole král, ktorý rozdeľuje pôdu šlachte za vernosť alebo vojenské služby. Pod ním je táto šlachta a vázali, ktorí správajú tieto územia a na úplnom spodku hierarchie sú poddaní, ktorí pracujú na pôde a odovzdávajú dávky svojim pánom. Ešte tu bola cirkev, ktorá ale tvorí samostatnú mocenskú vrstvu, ktorá vlastní majetky
a legitimizuje kráľov korunováciami. Veľká francúzska revolúcia vznikla preto, že starý feudálny systém bol nespravodlivý. Plachta a cirkev mali výsady, no neplatili dane, zatiaľ čo obyčajní ľudia chudobneli a štát bol zadlžený a myšlienky osvietenectva spochybňujú kráľa. Objavuje sa totiž myšlienka, že každý človek má mať rovnaké práva pred zákonom, že sloboda nie je len výsada, ale základ. Sloboda je tu veľmi podstatné slovíčko a neskôr sa k nemu vrátim. A práve v tomto bode sa začínajú rodiť aj pojmy, bez ktorých si dnes politiku nevieme predstaviť. Lavica a pravica. No poďme späť do roku 1789. Predstavte si veľkú sálu francúzskeho národného zhromaždenia. Vzduch je hustý, ako náš premiér Robert Fico, keď posiela študentov do vojny. Keď si sa hádajú, každý kričí, každý si myslí, že práve on je ten, kto zachráni Francúzsko. No a tam nastáva ten slávny moment. Poslanci sa rozdeľujú podľa toho, čo chceli. Naľavo od kráľa sedeli tí, čo chceli zmeniť svet. Chceli slobodu, zrušiť privilégia, zrušiť monarchiu, zaviesť nový poriadok. Vtedajší liberáli. Títo ľudia zastupovali totiž absolútnu väčšinu spoločnosti. Skoro 23 miliónov ľudí, čo bolo 98% spoločnosti a iba práve títo ľudia platili dane. Napravo od kráľa sedeli tí, čo chceli zachovať tradíciu, stabilitu, kontinuitu a monarchiu aspoň nejako udržať. Títo ľudia zastupovali iba 2%, čo bolo vtedy okolo 100 000 ľudí a spoločnosti neplatili žiadne dane. Však pán Kaliňák a vaša vila v Chorvátsku, vybeťar. A len taký malý disclaimer, že vo francúzskej revolúcii popravili kráľa Ludovita XVI. To bola vtedy vlastne veľká vec, lebo ľudia dovtedy vnímali kráľa ako božstvo. Inými slovami, ľudia v minulosti uctievali kráľa, ktorý sa sám prehlasoval za boha. A potom, keď už neskôr v dejinách to týmto ľuďom prestali ľudia úplne žrať, tak sa aspoň prehlasovali, že sú z Božej vôle králi. Ale to len tak na okraj. Poďme späť k téme. Máme tu teda dve hlavné ideológie. Liberalizmus a konzervativizmus. Od vypuknutia revolúcie a následne celé 19. storočie bolo akýmsi zápasom medzi týmito dvoma pohľadmi na svet. Konzervatívci vtedy chcú návrat starého poriadku, liberáli chcú slobodu a otvorený trh pre podnikania. No a v tomto zápase sa objavuje nový hráč. Hráč, ktorý vstúpil na ihrisko preto, lebo celý dovtedajší svet zabudol na jednu obrovskú skupinu ľudí. Robotníkov. Liberáli totiž potom, ako sa dostali do popredia, otvoril sa trh, začalo sa podnikať, fičala priemyselná revolúcia. Bol obrovský boom s vynálezmi. Takých elity si povedali, že my sme predsa obchodníci, mešťania, vzdelanci alebo učitelia. A predsa nemôžeme dať moc do rúk obyčajným nevzdelaným robotníkom, poľnohospodárom. Veď oni sú nevzdelaní a nevedia sa rozhodovať racionálne. Ale to bola obrovská skupina ľudí. A túto skupinu dnes nazývame socialisti. Tak títo socialisti si na druhej strane povedali, že no, tak ako slúbili ste nám slobodu, ale tú slobodu ste si nechali pre seba. A my teda chceme skutočnú rovnosť. A tá rovnosť by mala spočívať v ekonomickej rovnosti. Prerozdelenie ekonomických statkov, ktorej základ popísali kto? No predsa Marx s Engelsom v ich slávnom komunistickom manifeste. A máme tu komunizmus. Tak, a teraz si to všetko zhrnieme a vydestilujeme úplne najviac ako sa dá, lebo ja som sem neprišiel robiť detailnú prednášku z histórie sociológie, len som chcel spraviť aký taký kontext tomuto. Začal som tým, že sa zvykneme deliť na dva tábory, no skutočnosť je taká, že tu máme tri základné ideológie. Konzervativizmus, teda prúd, ktorému ide hlavne o zachovanie tradícií a o poriadok. Potom tu máme druhý prúd, liberalizmus, ktorému ide hlavne o slobodu. A potom tu máme tretí prúd, to je socializmus alebo komunizmus, ktorému ide v zásade hlavne o rovnosť. A keby ste si mali z tohto videa odniesť iba jednu jedinú vec,
tak sú to práve tieto tri ideológie, ktoré sme si spojili s týmito troma slovami. Teraz, tí leniví alebo unavení môžu dať like alebo odber a pre tých ostatných poviem, že prečo. Vieš, je fascinujúce, že tie tri veľké ideológie, o ktorých sa dnes stále hádame, liberalizmus, konzervativizmus a socializmus, oni nevznikli len tak, zo dňa na deň. Nie je to len história. Je to totiž niečo hlbšie. Keď sa na to pozrieme bližšie, tie smery vlastne kopírujú tri typy ľudí. Sú ľudia, ktorí prirodzene túžia po slobode. Potrebujú priestor, voľnosť, možnosť rozhodovať sa sami za seba. A presne z tohto pocitu vyrástol liberalizmus. Potom sú ľudia, ktorí sa cítia bezpečne, keď je v živote poriadok. Jasné pravidlá, hranice, tradície, veci, o ktoré sa dá oprieť. A toto je ten základ konzervativizmu. A potom tu máme tretí typ ľudí. Ľudí, ktorí najviac riešia rovnosť. Aby nikto nebol prehliadaný, aby sa s každým zaobchádzalo férovo. A toto je koreň socializmu. A teraz príde to zaujímavé. Výskumy politickej psychológie, napríklad tie od Johna Hibbinga, ktorý napísal knihu Predisposed, ukazujú, že tieto naše hodnoty nevznikajú len výchovou alebo prostredím. Oni sú v nás. Od začiatku. Jedna z najzaujímavejších myšlienok tejto knihy je, že politické postoje nemusia a ako vidíme naokolo, ani často nevznikajú z racionálneho uvažovania, ale z biologických predispozícií. Každý z nás má totiž nejakú citlivosť. Niekto je citlivejší na slobodu, niekto na poriadok a niekto na férovosť. A práve z týchto rozdielov vznikli tie tri veľké ideológie, ktoré formovali moderné dejiny. Nie je to žiadna veda, skôr taká jednoduchá pravda o tom, že ľudia sú rôzni a preto potrebujú rôzne typy spoločenských systémov. No a teraz, tu sa to celé začína tak nejak zamotávať. Prečo sa títo ľudia navzájom nechápu? Prečo sa liberálovi zdá konzervatívec ako človek, ktorý brzdí vývoj? Prečo sa konzervatívcovi zdá liberál ako niekto, kto ničí hodnoty? A prečo socialisticky zmýšľajúci človek nechápe ani jedného z nich? Je to vlastne úplne jednoduché. Nevychádzajú z rovnakého pocitu reality. Predstavte si to ako taký filter na okuliaroch. Jeden človek nosí okuliare slobody, druhý okuliare poriadku a tretí okuliare rovnosti. Keď máš na očiach svoje okuliare, tak vidíš svet tak, ako je cez ne. Nie preto, že chceš manipulovať, nie preto, že si najmúdrejší, nie preto, že niekto iný je hlúpy, ale preto, že tvoj mozog vlastne iba reaguje na iné veci. To je aj dôvod, prečo sa tieto skupiny tak ťažko presviečajú. Ty môžeš niekomu hodinu hovoriť, že sloboda je dôležitá, ale ak ten človek má v sebe tú citlivosť na bezpečie a poriadok, tak on to proste necíti. A zase naopak. Autori Predisposed hovoria, že v skutočnosti sú tie konflikty často o biológii viac ako o argumentoch. A preto tie diskusie znejú, ako by sme hovorili každý iným jazykom. A teraz premostenie na Slovensku. Presne to vidíš aj u nás. My tu nemáme len politické tábory. My tu máme tri rôzne typy ľudí, ktorí chcú od štátu úplne odlišné veci. Jedni chcú, aby ich štát nechal žiť, menej papierov, menej zásahov, menej prekážok, sloboda, žiadne hranice. Druhí chcú, aby bol v krajine poriadok, rešpekt, fungujúce pravidlá, autority, stabilita a jasné hranice. A tretí chcú, aby každý dostal férovú šancu, aby sa nikto necítil zabudnutý a všetci mali základnú istotu, rovnosť. A keď sa tieto tri skupiny stretnú, nevedia sa dohodnúť nie preto, že sú hlúpe, ale preto, že každá z nich hovorí o inej potrebe. To je dôvod, prečo sa u nás hádame o dane, o pohlavia, o potraty, rodinu, orientáciu, migráciu, Brusel, Ukrajinu, Palestínu, Izrael. Každá z týchto tém v skutočnosti naráža na úplne iný vnútorný kompas. A teraz poďme globálnejšie. Amerika. V Amerike je to dotiahnuté na úplné maximum. USA sú prakticky laboratórium týchto rozdielnych temperamentov.
Republikáni to sú poriadok, hranice, bezpečie. Ideálne také, že idete do obchodu si kúpiť rybárske prúty a keď vyjdete von, tak máte v ruke AR-15. Naopak demokrati, to sú sloboda, práva, Green Deal. Idete si do kaviarne na obyčajné latečko a v kaviarni tam už podpisujete novú petíciu proti uhlíkovej stope. Každého totiž zaujíma úplne niečo iné. A preto tieto konflikty pôsobia tak osobne. Nie je to len politika. Je to kto si ako človek. Je to identita, fyziológia. Je to náš emocionálny software. Keď si citlivý na nebezpečenstvo, budeš svet vidieť inak ako človek, ktorý na to citlivý nie je. A keď veríš, že všetci ľudia by mali mať rovnaké štartovacie podmienky, nebudeš chápať človeka, ktorý ti povie, že najdôležitejšia je osobná zodpovednosť. Amerika je len zväčšené zrkadlo toho, čo vidíme aj u nás. Ale všetko je tam extrémnejšie, rýchlejšie, polarizovanejšie. A hlavne sa to všetko postupne importuje sem k nám do našej kultúry. Takže keď sa na to pozrieš týmto pohľadom, zrazu tie politické hádky dávajú väčší zmysel. Nie sú o tom, kto má pravdu. Sú o tom, kto má aký vnútorný kompas. A kým toto nepochopíme, budeme sa krútiť stále dokola. Či už na Slovensku, alebo v Amerike. Rád by som sa predtým, než zhrnieme dnešné video, ešte dotkol jednej úžasnej veci. Nazvime to trojuholník rovnováhy. A toto, keď som pochopil, tak ma to vlastne dosť ukludnilo. Aj keď si myslím, že samo o sebe to znamená, že sú pred nami naozaj ťažké časy a ten hlavný zápas ešte len príde. Tak, ako sme si už vysvetlili, tie základné ideologicko-hodnotové prúdy nie sú dva, ale sú tri. No ale my vidíme iba dva fronty. Nevidíme ten tretí. Vidíme Smer a PSK. Vidíme Západ versus BRICS, Greta versus spaľováky, migranti versus hranice. Tak čo sa potom stalo? Možno si hovoríte, že som vás len elegantne dopletol. Ale práve tu prichádza moment, ktorý keď som pochopil, zapadla mi jedna veľmi dôležitá pucla. Ukazuje sa totiž jedna prekvapivo krásna vec. Dejiny nám opakovane potvrdzujú, že vždy, keď jeden z týchto prúdov začne výrazne prevládať, tie zvyšné dva sa proti nemu spoja. Ja to nazývam spoločenská homeostáza. Ukazuje sa to napríklad vo francúzskej revolúcii. Čo bola francúzska revolúcia? Boj proti tomu konzervativizmu. A kto sa proti nemu zbúril? Liberáli s komunistami. A neskôr znova v 19. storočí vzniká masívna industrializácia a voľný trh, ktorá má za následok extrémne sociálne rozdiely, detskú prácu, 12 až 14 hodinové pracovné dni a žiadne sociálne istoty. Na toto reagujú zľava Marx s Engelsom a ich odbory, robotnícke hnutia a ochrana práce zákonníkom práce. A na druhej strane reakcia správa, kedy konzervatívci kričia, že liberáli ohrozujú tradičné hodnoty, kritizujú migráciu do veľkých miest a to, že peniaze zabíjajú všetky hodnoty. Vidíte tie paralely s dneškom? To isté kričia dneska konzervatívci na liberálov. Ďalší príklad, napríklad konzervatívny štátnik Bismarck zavádza dôchodky, úrazové a zdravotné poistenie a vytvára slobodný trh len vďaka tomu, že sa proti nemu spojili socialisti a liberáli a on ich týmto chcel uspokojiť, takže si to u neho vlastne vybojovali. Ďalší príklad. Hitlerové Nemecko. Nacizmus je vlastne extrémny konzervativizmus a kto proti nemu stojí? Liberáli s komunistami. Títo aj po vojne vládli. Na západ bol importovaný liberalizmus a na východe sme mali Komančov. A kto stal v 89. proti komunistom? Liberáli s konzervatívcami. Tadá! Spojili sme dohromady bodky minulosti a skúsme tento vzorec aplikovať na dnešok. Ja predložím takú moju tézu, taký môj odhad do budúcna, ale berte to naozaj s rezervou. Takže čo tu teda máme? Vláde nám tu ešte stále liberalizmus od druhej svetovej vojny. A keďže svet sa stále mení a vyvíja, tak sme došli do bodu, kedy sa ho budú konzervatívci so socialistami snažiť poraziť. Budú medzi nimi aj fašisti, aj komunisti. Lebo už vlastne teraz tam sú.
Celá tá konzervatívna časť spektra je prepletená komunistami. Sú to všetci tí, ktorí vám tvrdia, že za komunizmu bolo lepšie. A čo je zábavné, veľa komunistov je aj na lavicovom a liberálnom spektre, ale o tomto si povieme asi v ďalšom videu. Nakoľko liberáli spravili veľa chýb, tak budú porazení. Čo bude ďalej neviem, ale o tomto som presvedčený. Paradoxom tejto doby je, že ľudia v záujme zachovať demokraciu chcú použiť nedemokratické praktiky, ako je napríklad cenzúra a sledovanie ľudí. Pripomínam zákon, ktorý pripravuje Európska únia s názvom Chat Control. Na záver mi dovolte malú úvahu. Po druhej svetovej vojne sa dostali k moci liberáli a v západnom svete vytvorili projekt Európskej únie, ktorý až dodnes zabezpečil v Európe mier. Popri nej sa rozpadol komunistický sovietsky zväz, lebo nakoľko je myšlienka komunizmu lákavá a silná, jej praktické prevedenie do úspešného konca je vlastne utopia. Narazíte na dve silné bariéry: ekonomiku a ľudské práva. A tak po páde opony dostal liberalizmus zelenú. Rozvoj podnikania, sloboda cestovania, sloboda slova, tlače a prísľub nekonečného rastu. Západný svet sa viditeľne posunul oproti zbytku sveta nielen materiálne, ale aj hodnotovo. Nemal iba ten, kto nechcel mať. Nakoľko sme si naplnili základné potreby, tak sme chceli ísť ďalej. Chceli sme riešiť globálne oteplovanie. Keďže naša spoločnosť vzniká z humanizmu, tak aj migráciu. A keďže nadväzuje na osvietenectvo, tak veda nahradila spirituálny svet. Posunuli sme sa až moc za zbytkom planéty. A tak sme začali znižovať emisie a zachraňovať migrantov. Začali sme viac hovoriť o ľudských právach, právach gejov a trans ľudí. Až tak silno, že sme si na to určili ďalšie kvóty a korporáty museli týchto ľudí zamestnávať, aby mali dobrý rating. Na udržanie týchto pre mnohých ľudí nepopulárnych myšlienok sme stvorili cancel culture a tá podporuje autocenzúru každého z nás. Ľudia prestali verejne vyjadrovať kontroverzné názory, lebo médiá nás hanlivo škatulkujú. A svet okolo nás pokračuje ďalej. Tak ako pred rokmi stále platí právo silnejšieho, tak ako pred rokmi sa stále bojuje o územie a zdroje. No Európa sa na to nepozerá realisticky. Európa sa na to pozerá očami liberalizmu. V čom je to chybné? Existujú totiž viaceré pohľady, ako pristupovať k medzinárodným vzťahom. Ten prvý je realistický, ktorý hovorí, že štáty sú medzi sebou v anarchistickom postavení a tak ku sebe aj pristupujú. Väčší pes berie. Keď chcem dobiť cudzie územie kvôli zdrojom, nerastnému bohatstvu, expanzii alebo iba prekryť vnútorné nepokoje, tak musím zvážiť, či na to mám poprípade zlanáriem nejaký ďalší štát do aliancie a buď mi to vyjde alebo nie. Tento pohľad nehovorí o tom, či je to dobré alebo zlé. Hovorí iba o tom, či si to štáty môžu dovoliť. Úplne sa vzdáva toho moralistického pohľadu na vec a popisuje realitu takú, aká je. Druhá možnosť, ako na tento problém nahliadať, sa nazýva liberálna teória zahraničných vzťahov. A ja mám s ňou obrovský problém. Nie preto, že by tento pohľad nebol dobrý, alebo že by som mu v základe dokonca nefandil. Je to proste preto, že tento pohľad je nefunkčný a nejde s ním pozerať na svet bez skreslených výsledkov. Vysvetlím na príklade Ruska a Ukrajiny. Rusko napadne Ukrajinu v 22. a naši skvelí geopolitickí komentátori dokážu už 4 roky omielať, že poprvé, je to bezprecedentný čin v moderných dejinách a po druhé, že došlo k porušeniu medzinárodného práva. Kým bod 1 s prižmúrením oboch očí a strčením hlavy do piesku uznáme, bod 2 jednoducho nejde brať vážne. Nie preto, že by fakticky nebol v poriadku. Veď je predsa jasné, že k porušeniu medzinárodného práva došlo, ale preto, že kto píše a vymáha to medzinárodné právo. Sú to tieto štáty, ktoré vstupujú do hry svojou váhou. A áno, ak by nejaký štát ako Slovensko porušilo medzinárodné právo a silným hráčom okolo by záležalo na vymáhaní tohto práva, tak by ho aj vymohlo. A teda prvý problém s týmto pohľadom je, že je síce morálne úplne fajn, nie je však realistický. Po
pozerá sa na svet z blbého uhla, naivne. To je niečo, ako keby si dáte 3D okuliare a kúkate po okolí a donekonečna sa sťažujete, že nevidíte ten 3D efekt, lebo sa jednoducho nepozeráte na obrázky, ktoré boli pripravené na toto 3D. Ďalší problém je ten, že do mainstreamových médií púšťajú iba ľudí s týmto pohľadom. Vďaka cancel culture sa nám podarilo všetkých ľudí, čo majú iný pohľad na vec, vymazať a dostať za okraj. A verte mi, týchto ľudí je enormne veľa. A tak stále počúvame rozprávky o tom, aké je hrozné, že Rusko porušilo medzinárodné právo. Pritom by iba stačilo to uznať ako fakt a podľa toho sa začať správať. A je na čase sa prebrať z toho sna, ktorý sa nám tu snažia vtlačiť do hlavy, že Rusko je zlé a Amerika dobrá. Nie, ani Rusko, ani Amerika nie je pre Európu dobrá. V najbližších rokoch bude pred Európanmi na stole zásadná otázka. Teraz to je aj vlastne pekne vidno, keď Európania uniesli Madura. Porušili medzinárodné právo, no kto to vymôže? Ale späť k tejto otázke. Táto otázka je, že či sa chceme spojiť a vybudovať silnú európsku armádu a nie Európu, ktorá vymýšľa stupidné zákony ako napríklad štuplíky s petflašami, genderovú starostlivosť alebo vplyv počasia na ženy. Možno si myslíte teda, že si tu vymýšľam nejaké hoaxy. Ja viem, že to znie ako hoax, ale ono je to naozaj pravda. Kľudne si to vygooglite. Takže otázka je, či sa spojiť, alebo sa rozpadneme na jednotlivé národné štáty a svet bude mať možnosť otestovať našu suverenitu. Uvidíme, ako táto dilema dopadne. Budeme to sledovať. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktorý bude o chat kontrole, tak nezabudnite dať like, odber. Dúfam, že sa vám táto epizóda páčila. Čau.